Michal, v rýchlom slede ďalší zápas, už zajtra hráte v štvrťfinále slovenského pohára. Asi veľmi dôležitý zápas z pohľadu toho ďalšieho účinkovania v jarnej časti. Veľmi dôležitý. Podľa mňa dôležitejší než v lige, pretože v lige to dokážete ešte napraviť. Tak jak dajme tomu, nepodarilo sa nám výsledko s Ružomberkom, ale napravili sme to s Trenčínom a ešte sme o niečo stiahli náskok Slovana. V tom pohári druhú šancu nemáte, takže sa sústredíme na to, vieme, o čo ide, máme svoj cieľ a ja verím, že ho naplníme. Komárno začalo už svoju ligovú súťaž tiež teraz cez víkend. Bol si sa pozrieť na zápase, alebo teda sledoval si zápas, aspoň teda sprostredkovane? My sme hrali v ten istý deň, takže ja už som to sledoval, tuto oni hrali o pol druhej pred nami, pred Trenčínom, takže som videl a jeho máme už zanalizovaný, zostrihaný. A v podstate myslím si, že o tom Komárne vieme všetko, sme pripravení, myslím si, že nečaká nás nič ľahké. Veľmi ťažký súper, veľmi nepríjemný terén je tam v tom, že nemôžeme hrať úplne tú svoju hru, pretože to tam strašne skáče a proste kvalita tých domácich určite je hlavne v domácom prostredí, takže sme na to nachystaní a verím, že si s tým poradíme. Na to som sa chcel spýtať, ak som pozeral, tak oni doma neprehrávajú. Myslím, že tento rok v tejto sezóne ešte ani raz neprehrali. Dokázali vyradiť aj ligistu už pohári, neboli by ste prví, na koho si trúfajú, takže nebude to také úplne jednoduché, že idete na supera z druhej ligy. Presne tak, tak ale my to vieme, takže na toto sme pripravení. Neprehrávajú doma, aj minulý rok vyradili Dunajskú Stredu z pohára, aj tento rok tam ligistu vyradili. Takže doma sú silní, spoliehajú sa na nejaké brejky, hrajú taký silový futbal, jednoduchý, veľa nakopávaných lôpt a majú strašne silné štandardné situácie. Na toto všetko sme sa chystali. Tá kvalita určite je na našej strane, len hovorím, bude nás strašne brzdiť aj to ihrisko, ale verím, že si s tým poradíme. Komárno trénuje Mikuláš Radovani, pomerne skúsený tréner. Ty s ním máš veľa takých vzájomných nejakých prepojení, takže asi sa poznáte. Čo od neho môžeš očakávať? Je to výhoda alebo nevýhoda pre teba alebo pre neho? Pre mňa to je asi výhoda, pretože som hral pod ním aj 3 razy, takže viem, čo bude hrať. On toho až tak nemení, čo som aj videl teraz posledné zápasy. On mňa ako trénera nepozná, on ma poznal ako hráča, takže pre ňoho to žiadna výhoda není, ale a to není podstatné. A pre mňa to bol strašne dobrý tréner, lebo mi sedel ľudský, aj sa mi darilo pod ním, aj mi vyhovoval jeho tréningový proces, takže sme dobrí kamaráti, ale dúfam, že po zápase sa budem usmievať ja. Budeš produkovať ten istý futbal, čo v lige, alebo nachystáš nejaké prekvapenie, možno v rozostavení, možno v zostave. Pravdepodobne nebude hrať asi Tvardzo, predpokladám, či opravu ma, ak nejaké iné zásahy budú. Pôjdeme v tom najsilnejšom, čo máme a čo máme k dispozícii zdravé. Tam nejaké problémy vyskočili. Po zápase u Tvardzika sa ukázala zlomenina ruky. Tam je to trochu vážnejšie, pretože má tú zlomeninu takú, že je nejaká štiepivá, je až na 8 miestach možno tá zlomenina, alebo ako to tam je, takže s ním do tohto zápasu nerátame. Ostatní hráči majú nejaké šrafy, alebo mali by byť k dispozícii. Čo sa týka systémovosti, nejak špekulovať určite nebudeme, chceme hrať svoju hru, len hovorím, musíme trochu sa prispôsobiť aj tomu terénu, aj tomu súperovi, aký je a hlavne dať si pozor na tie jeho silné stránky. Ale tá kvalita je na našej strane a ja verím, že sa presadíme. Strašne dôležitý je v takýchto zápasoch ten prvý gól, lebo potom domáci to budú musieť trochu otvoriť a môže sa nám hrať ľahšie.